Historická chvíľa, prvý bod pre Číňana Dinga Lienda a pre Číňanom vôbec v zápase o majstra sveta. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri štvrtej partii zápasu o majstra sveta roku 2023. Táto partia, ako ste iste pochopili, je úplne brutálna a Ding v nej vyhráva nad Nepom s bielými figurkami. Priatelia, fantastická partia, poďme sa na ňu hneď pozrieť, lebo akurát skončila a ja som teda za celý deň toho, priznám sa, veľa nespravil, lebo som ju sledoval, či som bol u holiča, na obede, doma, keď som robil niečo na počítači. Nevedel som sa od nej otrhnúť a verím, že vy si užijete takisto. Prvá vec, dobre, ešte som potiahol prvý ťah, prvá vec, opäť rýchle game review, vidíme, že presnosť nebola taká úplne vysoká, ako napríklad v tej tretej partii, kde sa to pohybovalo okolo 98%, ale tu mal biely presnosť 94,1 a čierny 87,4. No a ešte keď pôjdeme na túto naspodok, tak vidíme, že biely zahral na úroveň 2850 a biely takisto stále veľmi veľmajstrovské šachy na úrovni 2500. Ale jednoducho tá stredná hra, ako ju predviedol Ding Lien, tak to bolo niečo fantastické, úžasné. A poďme si to spolu rovno vychutnať, pretože už v prvom ťahu podľa mňa Ding trošku nepa zaskočil práve otvorením C4 a k samotnému otvoreniu teda jedna taká pikoška. Možno viete, možno neviete, ale v Dingovom týme sa nachádza Richard Rapport. Je to maďarský alebo bývalý maďarský veľmajster, aktuálne si zmenil federáciu na Rumunsku, tiež patrí do toho tábora 2700 plus, teda veľmi, veľmi silný veľmajster. No a odohrali vlastne partiu, aspoň jej začiatok, ktorú on sám vlastne hral, tento Rapport, a je možné, že to nie, že je možné, ale na 100% týmto spôsobom trošku v úvodzovkách, v tom pozitívnom slova zmysle, infikoval Dinga, aby hral aktívne, aby hral agresívne, aby hral veľmi vynaliezavo, lebo práve Richardové Rapportové šachy sú presne takéto, niekedy veľmi riskantné, ale zároveň veľmi atraktívne a veľmi nepríjemné pre súperov. No, poďme sa pozrieť, ale čo sa udialo teda v tejto anglickej. Prišlo dáma na C2, výmena a máme na šachovnici prvého dvojpešiaka. Aj o dvojpešiakoch budeme hovoriť, pretože v tejto partii ich bolo viacero. Prišlo D6, E4, veľmi dôležitý ťah E4 práve kvôli tomu, že hrozí E4 prípadne za toho čierneho s tým, že chce napadnúť toho jasana. Vtedy on by musel niekde ustúpiť a v podstate ten čierny by získal oveľa viac priestoru, ale keď to vlastne on zablokuje, tak jeho plán je zahrať práve ťah D4 a získať také silné pešiakové centrum. Toto je jeho plán, práve preto, že vlastne sa vymenil aj ten strelec z... Takto, strelec s jazdcom na tom C3. Tak teraz má biely vlastne dvojicu, alebo dvojku... Prečo mi tam idú stále iba modré guličky? To četa. Iba modré guličky dneska idú? Tak, už ide aj tak na to. On má vlastne dvojicu strelcov a tým pádom teraz ten strelec môže napríklad niekedy aj na diagonálu A3 F8 niekedy zablúdiť, ale teda plán je hlavne to D4 zahrať a zablokovať to centrum práve ťahom E4, aby teda obsadil tými pešiakmi to centrum. Dobre, toto sme stále v nejakej, nazvime to teórii, strelec E2, jazdec HP, tu prichádza taká, pokiaľ máte radi buletky na internete, tak toto je taká typická buletovský ťah, pretože je tu aj možný plán, napríklad jazdec na E8, o ktorom sa uvažovalo, jazdec E8 s plánom F5. Toto by mohla byť zaujímavá partia, ale bola by to úplne iná partia, preto nepôjdeme do tejto analýzy, ale po jazdec HP teraz veľmi sviežo tu nás napadá, že však získam pešiaka, vezmem na E5, vezme on na E5, ja vezmem teda túto toho jazdca na krejšachovince, lenže prišlo by veľmi nepríjemné dáma na G5, s tým, že vlastne visí pešiak na G2, ten strelec na H5 a v tejto chvíli tá pozícia toho bieleho sa v podstate viac menej rozpadá. Takže ja len teda kooperatívne, ak by sa stiahol na F3, že pokud je toho pešiaka, tak v podstate príde jazdec F3, GX, F3 a môže napríklad zahrať kľudne aj dáma na G2
vezme toho pešiaka, bielie, bez ošady, proste úplná katastrofa. Samozrejme, do blicky je to veľmi dobré, ale tak akože nepovyskúšal, že, či náhodou. On sa samozrejme nenalakal a veľmi správne klikneme si to naspäť na našu partiu. Zahral teda to D4, čo sme spomínali, aby obsadil vlastne celé to centrum. A to, aké bude mať ten biely centrum, to je niečo neuveriteľné, ale uvidíme za chvíľočku. Prišlo jazdec na F4, vidíme to trošku taký akože otázniček s vykričníkom. Ten jazdec samozrejme tu stojí veľmi, veľmi nepríjemne pre toho bieleho, jednak teda priamo ohrozuje pešiaka G2 so šachom. Čierny si tým, bielý si tým poradil úplne jednoducho, proste ho vyhodil, strelec krát na F4, AX F4. No a teraz tu opäť stále budem hovoriť o tej pešiakovej štruktúre. Priatelia, ak máte radi pešiakovej štruktúry a aj vy, ktorí ich nemáte radi, tak toto je naozaj že metodická partia na tému pešiaková štruktúra. Pozrite sa na tých pešiakov, ako brutálne držia proste to centrum. Ako brutálne držia vlastne celé centrum. Pešiak na F4 je v podstate v tejto chvíli taký, že nekrytý a môže byť v budúcnosti cieľom útoku toho bieleho. Ďalšia vec je, že ako sme hovorili o dvojpešiakoch, tak nám vznikol už druhý dvojpešiak na šachovnici, tentokrát vlastne ale na strane toho čierneho. Dobre, pokračujeme ďalej, prišla ošada, dáma na F6, veža na E1, veža na E8, strelec na D3. Zatiaľ všetko také akože zrozumiteľné ťahy. Tuto po strelec D3, ja keď som teda tú partiu sledoval, tak mal som takú obavu, a to sa v podstate aj stalo na šachovnici. Vlastne strelec G4 je veľmi, veľmi prirodzený vývinový ťah za toho čierneho a samozrejme, že niekedy by asi chcel aj toho jasca vyhodiť. No a ten biely predpokladom to nechce brať pešiakom, aby si ich nejak tak spotvoril. Preto som ako keby špekuloval nad tým, že najprv zahrať vlastne H3, aby som nepustil, môžem to takto potiahnuť, aby som sem nepustil vlastne toho strelca a potom s plánom strelec D3 a robiť nejaké hrozby vlastne na H7. Ale teda Dink sa rozhodol strelec na D3 a toto je presne, celá partia sa vlastne niesla v tomto duchu, že Dink spravil asi dve také podľa počítača nepresnosti to nazvieme a tu sa práve ukazuje aj v tomto zápase o majstra sveta, že šachy sú stále vlastne tou ľudskou hrou, že tam sedia tí dvaja ľudia, je to strašne o nervov, strašne o psychike a v podstate robiť ako keby drobné chyby je presne to, čo vlastne potom môže spôsobiť nejaké napätie a nejakú odchýlku, pretože aj ten druhý súper sa môže častokrát ako keby pomýliť. No, po strelec na D3 teda prišlo logicky to strelec na G4. Teraz vlastne nechce si nechať zobrať toho jazdca, takže s ním ustupuje na D2. A prichádza jazdec A5. A toto keď som videl, tak OK, počítač hovorí, že je to chyba, ale otázka je, že vlastne prečo je to chyba. No, je tu nejaký návrh, že strelec na D7. Priznám sa, že neviem, tých možností tu bude asi viacej. Ja keby som bol čierny, tak ako prvé zvážujem napríklad také ťahy, ako napríklad veža na D8. A to z veľmi jednoduchého dôvodu. Veža, s vežou sme ešte neťahali, nie je vyvinutá. Dávam niekde ako keby na slopec, kde možno v budúcnosti sa niečo bude diať. Alebo teoreticky by som ešte uvažoval o ťahu napríklad veža E7 a veža E8. S plánom ako keby útočiť na toho pešiaka. Proste zapojiť tú poslednú figuru, ktorá ešte doteraz vôbec nehrala. A práve z tohto titulu sa mi zdá jazdec A5 ako keby odveci ťah, pretože ten jazdec, jeho myšlienka tam nejaká je, ale vieme vo všeobecnosti, že jazdci na kraji šachovnice stoja zle, alebo stoja oveľa horšie ako v centre, kvôli tomu, že z toho kraja vlastne majú dosah iba na 4 polia, keď stoja v centre, tak majú dosah na 8 polí. Takže znižujeme si vlastne ich pôsobnosť o polovicu, to je prvá vec. Druhá vec je, že vlastne ten jazdec tu na tej kraji šachovnice v podstate nič také dramatické nerobí, on teda útočí na pešiaka na C4, ale ten je veľmi dobre krytý, tam v podstate ten čierny nejakým spôsobom neúspeje. A zároveň vlastne ten jazdec je tak, ako keby, nazvime to, že mimo hry, offside, keby som to mal použiť takú futbalovú terminológiu. Preto tento ťah síce počítač ho označuje tým otáznikom,
Ja by som ho teda tiež, priznám sa, že nezvažoval a keď to mám tak ako keby do ľudskej reči uchopiť, tak práve toto boli tie dôvody, že jazdec jednoducho na kraj šachovnice sám, nič v zásade neohrozuje. Je to veľmi, veľmi podivné a zvlášť, keď teda na šachovnici máme ešte figuru, z toho som vôbec neťahal a viem ju proste veľmi prirodzene ako keby zapojiť do útoku alebo povedzme do obrany. Ale stalo sa jazdec A5, tá myšlienka nepa bola vlastne rozpohybovať týchto pešiakov, to uvidíme za chvíľočku. A tu prichádza prvý akože fantastický ťah. Počítač to hodnotí ako excelentný, ja by som mu dal normálne, že briliantný, pretože obetováva pešiaka a sám bráni vlastne tomu plánu toho čierneho zahrať C5. Pretože pointa toho čierneho je pešiakov, vlastne toto veľmi silné bieleho centrum zafixovať. Ukážem príklad, ja tu teraz potiahnem nejakú takú akože hlúposť, povedzme A3, nech je to jedno. A po C5, D5, vlastne tí pešiaci by sa tu úplne zafixovali a tá masa pešiakov by zrazu stratila ako keby tú svoju účinnosť. A v podstate zrazu ten biely hraje v úvodzovkách ako keby bez pešiaka, pretože vlastne títo dvaja sú úplne mimo hry, oni sa nevedia nejako rozpohybovať, nejako ich nevieme povedzme dať tak, aby sme mohli niečo vymeniť a podobne. To znamená, že pokiaľ máte dvojpešiakov, tak sa snažíte ako keby držať priestor a zároveň, keď váš super má dvojpešiaka, tak sa ho snažíte vlastne nejak zablokovať, zafixovať. A vtedy tí pešiaci sú úplne ako keby k ničomu. Toto bol jeho plán, no a bieli to perfektne naozaj, že C5, toto je ukážkový postup, zničil celú tú myšlienku, lebo on to teda zobral na C5, samozrejme nie, že brať, pretože teraz by mu vznikol takýto ohavný dvojpešiak, úplne katastrofa, ale zahral teraz ten ding fantastický E5, najprv s tempom napadol dámu, dáma musí ustúpiť, na H6 kvôli tomu, že je priamo aj pole H7, tu vlastne nám hrozí takýto ako keby šach, ktorý by tu mohol nastať, takže zároveň je to pole H7, zároveň inak je aj pešiaka na F4. No a hneď potom E5 s tempom prichádza D5. A toto je niečo naozaj do učebníc metodiky, proste ako on krásne rozpohyboval to pešiakové centrum. A vidíme, že tí pešiaci sa posunuli obidvaja o jednu radu vyššie, už sú na 5. rade, teda už sú povedzme v tom tábore supera alebo na tej superovej polovičke. No a nechcem nič hovoriť, ale už to majú predsa len bližšie k polu premeny, ako napríklad pešiak C5 k polu C1. A hlavne tým, že sú vlastne vedľa seba, toto je ďalšia dôležitá vec, že ak sú pešiaci vedľa seba a postupujú, tak ich sila sa ako keby znásobuje alebo násobí. A teraz vlastne držia všetky tieto polia. No a nesmieme zabúdať na to, že čierny má vlastne o pešiaka viacej. Bielý obetoval pešiaka, ale má za to brutálnu ako keby priestorovú prevahu a zároveň aj aktivitu figur. Pretože tu sa nám začne za chvíľočku ukazovať, že ten jazdec na A5 stojí úplne od veci, proste ako keby mimo šachovnice. Na druhej strane je dáma na H6, ktorá plní v podstate nejakú iba obranú úlohu. Dá sa povedať, že najaktívnejšia figura na šachovnici z pohľadu čierneho je práve ten strelec na G4. Veža na E8 samozrejme takisto. No a veža na A8 v podstate takisto tiež nič nerobí. No a čo je ďalšia dôležitá vec, ešte vrátim sa k tomu jazdcovi, že jazdec na kraji šachovnice, katastrofa. On jednoducho v podstate teraz nemá ani pole, že kam by ako keby mohol skočiť. Takže on je tu úplne hotový. Prišlo veža na D8. V podstate to, čo som spomínal, je, že mohol kľudne tie ťahy prehodiť. Ja som na A5 mohol ísť aj inokedy a tak. Ale OK, rozhodol sa to spraviť. No a prišlo teda C4 i on to centrum samozrejme veľmi brutálne blokuje. Ešte tu teda mohol ten čierny skúsiť sám zahrať ako keby C4. A rozmýšľam teraz asi čím, možno, že ja som to takto ako keby povymieňať, hej, že by toho pešiaka vlastne odovzdal naspäť, lenže ten biely by tu bol brutálne spokojný, lebo už toho pešiaka by mal vlastne naspäť, to znamená materiálne by to bola rovnováha, plus by mal to brutálne ako keby pešiakové centrum, môžeme tam započítať aj pešiaka na C3 a čierny má vlastne slabinu, má ešte toho dvojpešiaka na F stĺpci. Takže v podstate C4 by bolo také
také síce vykúpenie, ale s dlhotrvajúcou slabinou a nevýhodou, čo samozrejme sa asi Nepovi teda nepáčilo, ale po veža D8 a C4 sa tá jeho pozícia úplne ako keby tak zavrie, že nevie dobre rozpohybovať tie svoje figury, proste ten jazyc je úplne odveci tuto. Zahral teraz B6 s plánom teda jednak pokryť si toho jazdca, ale tiež aby mal pre neho nejaké ústupové pole a prípadnú nejakú cestu, či už cez B6, D8 a dostať sa ako keby naspäť znova do hry. No, prišlo H3, teda nakopol toho strelca, strelec ustupuje na H5. Tento strelec je v podstate extrémne kľúčový a dôležitý pre toho čierneho, takže samozrejme on si ho ako keby necháva a práve aj na tej diagonále. Čierny tu má rôzne teda idei, teraz má v podstate aj pešiaka navyše, ale čierneho idei sú nejakým spôsobom vytvoriť útok na toho bieleho kráľa a to práve aj takým ako keby príhodným napríklad obetovaním pešiaka na F3 a snažiť sa rozrušiť tých pešiakov pred bielým kráľom. Problém je vlastne v tom, že ten čierny tu má málo figur. On tu má vlastne tú dámu a strelca, čo je síce fajn, ale otázka je, že či to stačí, pretože ani jedna z veží vlastne sa nevie dostať povedzme niekde na G6, na F6 a podobne, práve kvôli tým nešťastným pešiakom. No a takisto vlastne ten jazdec je úplne mimo hry, hej, že keby sme ho dali na D4, tak to by bola ako keby iná pesnička, hneď na F3 hrozí a podobne, no ale to je proste z I6. Takže čierny tu má síce takýto nejaký plán zahrať F3, ale jednoducho stále mu to nejakým spôsobom nevychádza, alebo proste nič by tým nezískal. Stalo sa v partii strelec na E4 a tu v podstate opäť ten biely robí také ako keby veľmi nepríjemné vyčkávacie ťahy. Ja iba ukážem kooperatívnu variantu, lebo niekto by si mohol mysleť, že visí pešiak na E5, on je v podstate nepriamo krytý, ak by sme ho vyhodili, príde strelec krát H7 šach a v ďalšom ťahu vyhodím vežu. Takže toto sú také ako keby dvojťahové taktiky, ktoré sú tu schované v tej pozícii. Ukazujem to preto, lebo niekedy sa pýtate, alebo môžete sa pýtať, že a toto som neukázal a toto je očividné, prečo ho nevyhodil. Samozrejme, tá pozícia je extrémne ako keby bohatá na nejaké možnosti, ale pre zachovanie duševného zdravia, aby toto video nemalo 4 hodiny, ukazujem iba také tie hlavné myšlienky. No a strelec E4 je brutálny ťah, pretože v podstate ten biely má veľmi pevnú pozíciu, veľmi takú akože kompaktnú, jemu nič nehrozí, zároveň tie hrozby má všetky on vo svojich rukách a čierneho figury sú také, že vlastne nemajú sa kam poriadne pohnúť. Nemajú sa kam poriadne pohnúť a teda, že čo má ten čierny ako keby robiť, že odovzdáva opäť tú kartu na stranu čierneho. Plán čierneho v tejto chvíli je v zásade už bojovať o remízu. To je v zásade ako keby jasné, že keď sa bavíme o výsledku. Ale najväčším kameňom úrazu pre toho čierneho sú vlastne títo pešiaci. No a tých pešiakov tu v podstate vznikajú také plány, že napádať ich vlastne týmito C6 alebo F6 a snažiť sa to pešiakové centrum nejakým spôsobom rozbiť. Svojím spôsobom to Nepoaj robil, ale jednoducho asi to bolo málo, asi to bolo neskoro. Tu ešte stálo za úvahu miesto veža E7, možno skúsiť toho silného strelca vymeniť, hop. Zahrať strelec na G6, lebo teraz je vlastne aj v zákryte s tou dámou, takže nejaké SF3 nejde, lebo by nám odvisla dáma. A skúsiť sa ako keby, že takto zjednodušiť tú hru. No, či by to bolo nejaké riešenie, ťažko povedať, ale ten strelec pre toho bieleho je naozaj túto veľmi, veľmi silnou figurou. On zahral veža E7, plánuje povedzme nejaké také zdvojenie s útokom na toho pešiaka na E5. Prišlo teraz dáma C3, teraz už toho pešiaka ako keby jedenkrát krije. Vidíme, že stále ten čierny hraje ako keby bez jazdca. On hraje normálne, že celú partiu v podstate bez figúry. Prišlo veža na E8 a prichádza strelec na F3. Opäť taký počítač tu dáva ťah, teda nie ťah, ale znak, ten otáznik vykričník, teda taký akože jemná nepresnosť, tak to nazvime v poňatí toho chápania tej pozície počítačom, ale z ľudského hľadiska je toto úplne v poriadku. Možno teda
otázka, že či ako keby možno nezahrať ešte nejaký plán ako strelec C2 s plánom strelec A4 a tu získavať nejaké tempa, ale okej, akože Ding zahral SF3 veľmi jednoducho, ak to vezme to jazdcom, ten jazdec bude keď ísť pešiaka na E5, čierny jazdec je mimo hry a teda akože ukáž, čo vlastne chceš hrať, hej, toto je taký jednoduchý plán. No a Nepo teda už pochopil, že ten jazdec v podstate tu nič nerobí, snaží sa s ním vrátiť naspäť do hry. Išlo veža na E2. Opäť taký akože otáznikový ťah. Plán je jednoduchý, jednoducho zdvojiť tie veže a útočiť tu alebo podporovať tých pešiakov. Dalo sa tu samozrejme nejaké také akože nuancy špekulovať, ale ja si myslím, že toto je úplne OK. No a prichádza vlastne tá pointa toho čierneho, čo som aj spomínal, že ako keby také napádanie z boku vlastne toho pešiakového centra. To je hlavný ako keby plán toho čierneho, o čom on sa tu musí snažiť, lebo inak keď týchto pešiakov nechá rozbehnúť, tak on proste zdochne hneď. Takže po F6, teraz si môžete pauznúť video, ale samozrejme ten Ding bez nejakého dlhého zaváhania zahral E6. A toto je brutálna batéria, teraz čo sa vlastne tomu bielému podarilo. Stále aj bez pešiaka. Toto chcem upozorniť, stále bielý aj bez pešiaka. Ale pozrite sa, aká tá jeho pozícia je. No a počítač to hodnotí ako plus minus vyrovnané alebo jemnú výhodu pre toho bieleho práve kvôli tomuto brutálnemu pešiakovi na E6. Išlo jazdec na D6, teda hneď obsadzuje vlastne to pole a blokuje tých pešiakov. No a toto je podľa mňa kľúčová pozícia. Tu možno Nepo sa mal zmieriť, ako sa hovorí, so životom. Nechať toho jazdca tu, nechať tie veže tu a robiť iba nejaké také, že vyčkávacie ťahy. Teraz išlo veža na E1, jazdec na F5. Sem sa dostaneme, ale počkať, on to vyhodil. Áno, že možno skúsiť proste nejaké SG6 zahrať týmto štýlom proste a teraz by tu chodili hore dole. A iba to ako keby takýmto spôsobom zablokovať, držať a v podstate ten biely zrazu má toho pešiaka menej a veľmi ťažko sa hľadá ako keby teraz tá priama cesta k výhre. Hej, že vlastne áno, môžeme povedať, že biely má aktivitu, má veľmi peknú pozíciu, ale nemá úplne, že kade preraziť do tej čiernej pevnosti. Takže teoreticky tu sa mohol Nepo s tým uzmieriť, ale ako som sa dozvedel od Aniša Girio, ktorý tú partiu komentoval, tak on pozná teda Nepa lepšie ako ja, čo je zaujímavé a zvláštne. Hovoril, že Nepo má vlastne rád také tie aktívne pozície. On nemá rád bránenia, nejakú pasivitu a podobne. No a tu vlastne prichádza aj taký prvý kľúčový moment. Jazdec na F5. Toto zahralo vlastne Nepo úplne, že A tempo, bez váhania. Teraz Ding vlastne vymenil tých strelcov, čo je celkom happy. A prišlo veža na E4. Partia je v zásade v rovnováhe, je napadnutý pešiak na F4. Ak o ňo ten čierny príde, tak v zásade materiál na šachovnici je vyrovnaný a biely má veľmi pekné, ako keby tento pešiakový klin. No, prišlo dáma H6, už sa blížime k veľkému finále. Pešiaka pokryl, prišlo dáma na F3. No a tu prichádza ako keby asi tá osudová chyba. Veľmi to kritizovali, jednoducho čierny mal sa uspokojiť proste s tým, ako to je a možno zahrať nejaké, počkaj, jazdec na D6 je plán, ale nie, pardon, nie jazdec D6, ale samozrejme takto G5, vlastne pokryť toho pešiaka, to je akože v prvom rade a potom možno aj kľudne vlastne zahrať to jazdec D6 a vyčkávať. Dokonca, ja to teda skúsim zahrať nejaký ťah, že A4 napríklad a po jazdec D6, a dokonca ten Aniž hovoril, že aj keby tú väžu nechal a neviem, teraz zahral nejaké väža E2, tak dokonca, že ani nebrať tú väžu, dobre, toto je zase nejaká blbosť, čo som potiahol, ale že ani nebrať tú väžu kvalitu, pretože ten jazdec môže byť silnejší. A to sa presne aj ukázalo v tej partii, čo bolo také až nepochopiteľné a na tých videách. No aj ten Ding je mu sa triasli ruky, lebo zrazu videl tú možnosť výhry, no proste fantastická show, fantastická show. Nepo zahral automaticky jazdec D4, teraz
oni na to kúkali, že wow, že to je chyba. Tuto práve chyba, práve ten ťah G5, aby kryl toho pešiaka na F4. No a Ding bez nejakého dlhého rozmýšľania, brilliant move, jednoduchým žargonom českomu, zoberal toho jazdca, bum bum, a prišlo jazdec na B3. A v tejto chvíli Nepo si sadol za šachovnicou, inak sedeli tam dneska obidvaja pomerne veľmi často, takže už to má aj taký náboj tej, akože toho zápasu o mesta sveta, a bol som ja osobne s tým veľmi spokojný. No ale po jazdec na B3, tá pozícia je v tejto chvíli ako keby, že začierneho úplne prehratá. Úplne prehratá napriek tomu, že materiálne je na tom lepšie. Proste, poďme na to. Veža na E7 nemá ani jedno pole, kam sa môže pohnúť. Toto je dôležité si uvedomiť. Veža na E8 môže chodiť po 8. rade. Je to v zásade na nič. K dáme sa za chvíľočku dostaneme, inak tá tiež nemá veľa polí. Sem na H5 nemôže ísť, lebo tu by som mu vyhodil. Na H4 veľa toho nespraví. Na G6 síce môže ísť, ale to je všetko. Ale čo vlastne je ako keby taká hlavná hrozba, ten jazdec jednoducho chce vyhodiť pešiaka na D4 a potom skočiť na F5, dať prípadne vidličku, alebo môže ísť aj na C6, odtiaľ to vlastne, tú kvalitu, to ani není otázka, tú kvalitu on dobere, že kedy chce, otázka je, či vôbec toho jazdca chce dať, no ale pointa je, že keď títo dvaja pešiaci sa rozpochodujú, tak ten čierny je úplne, že kaput. No a úser je, že vlastne čierny s tou pozíciou nevie v tejto chvíli, že nič spraviť, nemá absolútne žiadnu protihru. Zahral teraz to G5, ktoré už je neskoro. Prišlo jazdec na D4, dáma na G5, no a prichádza veľmi krásne G4. Iba dávam do pozornosti, tá dáma nemôže ísť na F5, na E4, na D3, na C2, tu je jazdec, ani na B1, lebo je tam väža. Nemôže ísť na G4, nemôže ísť na F7, môže sa pohybovať v podstate iba aktuálne na dvoch políčkach. Dáma, ktorá je najpohyblivejšia figura na šachovnici, iba na dvoch políčkach. Výmena, prišlo H5, jazdec na F5. A vidíme ako keby obrovský brutálny rozdiel, alebo takú, že výhodu, alebo hodnotenie figur, že máme absolútnu hodnotu figúr. Absolútna hodnota dámy je 9, jazdca 3, veže 5. Ale v tejto chvíli ten jazdec, ako má hodnotu tú absolútnu 3, tak relatívna hodnota jeho aktuálne je podľa mňa aj 8. Kľudne by som povedal, že aj 8. A hodnota tejto veže je možno taká, že keby tu bol pešiak, tak by to bolo 100x lepšie. Nie, že 100x lepšie, zrazu ten čierny by bol možno aj remizový, tá väža je mu tam vlastne na obťaž, takže hodnota 1 a dáma takisto nič. Pozrite sa, dáma nemôže ísť na H6, na G7, na F7 nemôže ísť, môže ísť iba na jedno pole, ona tuto vlastne môže iba takto chodiť na týchto troch políčkach. Tá dáma je tam zavretá, keď niekto z vás poznáte takú hru, že Sokoban sa tu volalo, také kocky premiesňujete, tak ona tuto môže proste chodiť takto do kolečka, dokola a nevie sa odtiaľ proste vôbec nejako dostať. To je proste niečo neuveriteľné. A práve ten Aniš to komentoval slovami, stalo sa veža na H7. Poďme ešte zo pár ťahov ďalej. Tak, dáma na E4, teraz je to úplne, že krásne, dáma nemá ani jedno pole, kam by mohla ísť, ani jedno pole. A hrozí teraz po dáma na E4 ešte taký, ja tu dám nejakú hlúposť, hrozí proste jazdec na E7 vidlička. Bohužiaľ, jednoducho, keď to vezmem vežou, tak prídem o dámu. Takže takéto nepríjemné veci tu teraz hrozia a čierny v podstate, tá jeho dáma sa nemá ani jedno pole, že kam pohnúť, a ani nemá vyhliadku, ako sa niekam dostať. Preto zahral král na H8, aby mohol dať nám dámu prípadne, že na G8, F8 a odtiaľ to teoreticky, že sa niekde dostane von. Ale prišlo E7, ktoré vlastne dáme B to pole F8. No a v tejto chvíli je tá pozícia, že úplne prehratá. No ona bola už aj pár ťahov dozadu. Ale teraz je tá pozícia tak nechutne prehratá, že dokonca aj Aniš Gry to komentoval, že vidieť partiu v zápase o majstra sveta, ktorá pripomína nejakú exibičnú simultánku, že to je až niečo neuveriteľné, no ale pre nás ako divákov sú to perfektné, krásne šachy.
proste po dáma na F7, áno, môže ísť na F7, ale v podstate ona sa nevie nejako odtiaľ to dostať. Ešte sa tí komentátori teda smiali, že tu by vlastne ten biely mohol kľudne teraz zvoliť aj taký plán, že zahrá veža na E2 a kráľom proste kľudne takto niekam napochoduje a proste vyhodí pešiakov a že úplne hoci čo si môže robiť, to je neuveriteľné, neuveriteľné. No a Ding teda už iba hľadal ten ako keby víťazný plán, išlo spomínané D6. Vidíme tú silu tých pešiakov, že tí pešiaci, tak jak sme na začiatku ich mali vlastne nastúpených na tej 4. rade, potom sa pohli, dám to inou farbou, skúsme takouto zelenou na 5. radu, už to bolo taký ako keby výkričník. No a ako náhle sa dostali vlastne na tú 6. radu, tak zrazu to začína byť, že úplne vlastne hotové pre toho supera. Že toto je naozaj krásna metodická partia. On to vyhodil, zobral to jazdec, máme tu vidličku, dáma uhla, zobral. No a teraz v zásade je to už iba o nejakej takej akože technike. Prišlo dáma na E6, král G7, snaží sa proste ísť nejak na pomoc. Veža na F1, hrozí proste dať nejaký šach alebo mat, veža H6, jediné krytie a veža na D1, teraz vlastne hrozí veža D8 a vyhodí dámu. Keď dáma uhne, tak on si postaví dámu. Prišlo F5, no a teraz jednoducho šach si dáš, dobre hráš, uhol s kráľom, dáme si druhý šach. Prúser nemôže brať veľmi vlastne toho pešiaka, pretože by prišiel šach vežou a prídeme o dámu. Takže toto je tam ako keby stále vo vzduchu a preto si to nemôže čierny dovoliť. Preto zahral veža na F6, prišlo dáma na H7. Tu v zásade... Tak keď to zjednoduším, že vyhráva akýkoľvek ťah, prišlo král E6. No a Ding sa tu ako keby zamyslel na chvíľočku, lebo nie je to ako keby nejaký priamy mat na tej šachovnici, ale teda hľadal ten víťazný ťah, zahral vlastne dáma na G7 a v tejto chvíli sa ten čierny nachádza v úplne takom cukcvangu, že nemá ako keby čo spraviť. Prišlo ešte veža na G6 a po dáma na F8 sa ten čierny vzdal, pretože nemá ako zabrániť vlastne strate figúry alebo teda premene dámy s nejakým následným matom. Krásna partia od Dinga. Neskutočne bol na tú partiu pripravený aj v tom otvorení. On vlastne minul 4 minúty na celé otvorenie asi na prvých 10 ťahov, pričom nepominul možno 20 minút, čo v predchádzajúcich partiách bolo ako keby naopak. Takže naozaj vidno, že jednak Nepo, perfektne pripravený, takisto ten jeho tím, neviem na koho má v tíme, okrem toho Richarda Rapporta, ale oni ho psychicky ho dali, že brutálne dokopy, on bol sebavedomý za tou šachovnicou a keď už bol ako keby v takej tej vyhratej pozícii, tak taký veľmi, že nepríjemný nie je to správne slovo, ale taký priamy pohľad mal vlastne na toho Nepa, očný kontakt, samozrejme Nepo očami uhýbal, ale na tej kamere to bolo vidno, ako sa na ňoho akože pozeral, že... Ale nebolo to také arogantné pohrdavé ako Nepo, keď napríklad v tých partiách pred ním vyhrával, ale také, že OK, nech sa to rozhodne za šachovnicou, nie je to, že kto, ja neviem, má kelo a podobné veci. A dneska som na konia. Priatelia, fantastická partia, veľa ľudí odsudzovalo tento šampionát alebo tieto majstrovstvá sveta tým, že tam nehrá jednotka Magnus Carlsen. Ale na druhú stranu, obidvaja hráči, či už Nepo alebo Ding, pre obidvoch je to brutálna a ja si myslím, že aj prvá a posledná šanca stať sa majstrom sveta doslova sa zapísa do dejín šachu. Obidvaja sú si toho vedomí. Obidvaja vedia, že táto šanca sa nebude opakovať, preto nejaké také vyčkávacia, dlhé a neviem, aké rýchle emízie a podobné srandy, ťažko očakávať. Každá partia bola na hrane noža, aj keď sme videli dve emízie, ale zo štyroch partií už polovica, to znamená dve, boli rezultatívne. Fantastická partia, ja vám ďakujem za pozornosť, odoberajte tento kanál, lajkujte, komentujte, budem sa strašne tešiť. veľa analýz a kombinácií určite zostalo za oponou, pretože ich tu nestíhame, ale ja som z tohto zápasu nadšený, z tejto partie som nadšený a už teraz sa teším na stretnutie s vami pri ďalších kolách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.